Bendlovská banická rally v dňoch 28. až 30. júna opäť spojila partiu motoristických nadšencov, a to už po 45. krát. Magdolenovci otec Viktor a syn Richard patria k akcii. Otec začínal, syn prešiel cez jazdca, rozhodcu až k funkcii riaditeľa súťaže. Súťaž, v ktorej vyhráva zábava a priateľstvo, je aj medzinárodnou. Začíname jazdou zručnosti a súťažnými úlohami. Jazda zručnosti je tu na letisku. Zatiaľ máme nahlasených 39 jazdcov na jazdu zručnosti a zajtra do orientačnej jazdy je 20 posádok. Z toho sú 5 posádok z Čiech a jedna posádka z Polska. Druhý súťažný deň je aj o spoznávaní Slovenska. Tento rok trasa vedie cez Stredné Slovensko, ideme do Turčianskych Teplíc, do Kremnice a späť do Handlovej. Za volantom aut štartujúcich na banickej rally sme videli ženy, mužov, ba aj deti. Máme jazdu zručnosti pre mužov, zvlášť pre ženy a zvlášť máme kategóriu pre juniorov, čiže vlastne deti do 18 rokov v sprievode dospelej osoby, v sprievode rodiča. Na trati sme zastihli aj mladú dámu, len 10-ročnú pretekárku Sofiu Kotásekovú z Handlovej. A Sofinka tu štartovala už po druhý raz. Prišla som si zajazdiť, lebo ma to baví. Čo ťa na tom najviac baví, povedz mi? No, že sú tam tie kužla, že ich obchádzam a krútim sa. Súčasťou rally sú aj súťaže, alebo skôr zábavné disciplíny, v ktorých ukázali súťažiaci svoju zručnosť a kondíciu. Zahraničnou posádkou, už tradičnou na banickej rally, sú manželia Gregorovi z Ostravy. Vy ste koľkýkrát vlastne na banickej rally? Neviem koľkýkrát, ale od roku 72. Takže spočítané to nemáte len? Spočítané to nemám. A prečo vlastne vy sem chodíte? Prečo je tu krásne, sú tu dobrí lidi, no a nejak sme si to oblíbili. Už to v roce 72, potom 75 a jak sa to dělalo postupne, tak sme tu jezdili. Ostraváci tu boli prvý raz v roku 1972 na Spartaku, toho vystriedali Trabanty a na 601 štartovali aj teraz. Tiež už veterán, ale v inom pretekárskom kabáte bola Škodovka 120. Príprava takejto akcie nie je jednoduchá, ale sú podujatia, kde odmenou nie sú peniaze, ale oveľa viac. Sú to samozrejme aj nervy, starosti, ale je to aj zábava, radosť. Keď človek vidí tých spokojných ľudí, tak toho tak naplňa šťastím.